Ľuboš Blaha, nominant Smeru SD na post podpredsedu parlamentu, sa dnes vyjadril k rozhodnutiu Richarda Sulíka, že sa už nebude uchádzať o post predsedu SAS na najbližšom kongrese strany. Z Blahovho účtu na sociálnej sieti Telegram citujeme: Zrekapitulujme si Sulíkovú kariéru. Je to neoliberálny sociopat, ktorý v živote bojoval iba za dve veci: za milionárov a za seba. Za 15 rokov v politike stihol rozbiť dve koalície, presláviť sa raňajkami s Kočnerom a vypiť bar v Dubaji. Gratulujeme. Ako minister tu robil cheerleadera Geisnovcom, svojej dcére organizoval výlety do Dubaja a prehajdákal 100 000 eur. Výsledkom bolo, že Saska sa prepadla z nejakých 13% v prieskumoch na 6% a takmer kompletne ju zožrala diletantská PSK. Sulíka už majú plné zuby aj jeho vlastní. Kolíkovej včera na Markíze skoro slina vypadla, keď sa jej pýtali, či by chcela byť novou predsedníčkou Sasky. Blaha ďalej dodáva: po tom, čo tu Saska napáchala spolu s Matovičom za ostatné 3 roky, už nemá morálny nárok na existenciu, zaslúžia si peklo. A majú tam našliapnuté. A nie že Európsky parlament, nie že hacienda v Austrálii, nič také. Sulík si zaslúži trest za svoje zločiny. Saska je po dnešku mŕtva strana. Odporúčam, nech si na svoje čelo postavia bytó. Nech je aspoň sranda. Nohavičky, bitky, bliakanie a tak. Skrátka, slovenský liberalizmus. S Bohom, Saska, verte, že nebudete nikomu chýbať.